Príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Srdečne vás pozývame na kultúrne predstavenie žiakov Gymnázia Vojtecha Mihálika v Seredi, ktoré sa uskutoční v sobotu 17. decembra o 17. hodine v Kultúrnom dome v Seredi. O občerstvenie je postarané, vstupné je dobrovoľné. Tešíme sa na vás. Dom kultúry v Seredi a tanečné štúdio Life is Perfect pozýva všetkých na vianočnú diskotéku pre deti, ktorá sa bude konať v sobotu 17. decembra od 14. do 16. hodiny v estrádnej sále Domu kultúry. Tešia sa na vás moderátor Johnny Perfecto, DJ Rudy a špeciálny host Carlos Miranda a jeho Latino show s deťmi. Vstupné sú 3 eurá pri registrácii a 4 eurá na mieste. Pozývame vás do knihkupectva Slnečnica, ktoré sa nachádza v objekte Kina Nova, vchod od Cukrovarskej ulici. Počas mesiaca december knihkupectvo Slnečnica ponúka 15% adventnú zľavu na všetky knihy kúpené alebo objednané v knihkupectve. V knihkupectve tiež ponúkame knižnú novinku autora Jána Červenku, dlhoročného kapelníka súboru Ali Jazz Band pod názvom Serecká sága Ali Jazz Bandu za uvádzaciu cenu 7,99 € aj z CD. Kniha bola vydaná pri príležitosti 70. výročia založenia tohto výnimočného jazzbandu. Otváracie hodiny knihkupectva Slnečnica sú v čase predvianočných sviatkov zmenené a budú od pondelka až do soboty od 10. do 12. a od 13. do 18. hodiny. V knihkupectve Slnečnica si tiež môžete objednať knihy a tak ušetriť na poštovnom. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 14. decembra na sledovanie milostného príbehu o nenávisti s názvom Bobo. Začiatok predstavenia je o 19:30. Slovenský rybársky zväz Mestská organizácia Sereď pozýva všetkých obyvateľov mesta Sereď na výhodný nákup vianočných rýb do priestorov rybárskeho domu na Čepeňskej ulici. Predaj rýb začína 15. decembra o 8. hodine a bude pokračovať až do vianočných sviatkov. V ponuke je zo živých rýb kapor prvá trieda, kapor výber, sumec a na objednávku aj pstruh dúhový. Z chladeného sortimentu je tradične losos škandinávsky a tuniak. Rybári prajú všetkým spoluobyvateľom príjemné prežitie vianočných sviatkov a tešia sa na vašu návštevu.